Počujte sa, v svete stalo. Ktože mi povedal, že sa s pesničkou tak dlho trápia? Ale to bude iste preto, že sú ešte deti. Za to, keď príde do štúdia zaspievať ozajstný spevák, páni, to musí frčať. Ani ozajstní speváci to nemajú také jednoduché. Mne sa napríklad nepodarilo ešte naspievať pesničku na prvýkrát. Pretože ja nie som ako Slávy, ktorý si spieva v sade sám. Musím sa prispôsobiť hudobnej nahrávke. Nerozumiem. Čomu? Polnočná rýchla rally, padajú meteóry, dážď mokrých hviezd sa mení na popol. Spod kolies blato strieka, autá sa ženú niekam, kde tmu pretína reflektor. Bláznivo rýchla rally. Čo sa stalo? Janka, odačka, pôjdeme znova, neboli sme spolu s druhým hlasom. Aha, dobre. Bláznivo rýchla rally, svitanie čaká v cieli, riziko láka a má sladkú chuť. Nočná hmla už sa dvíha, ženie ich túžba vyhrať. Na to sa nedá zabudnúť. No toto predsa nemôže byť ťažké. Ja to skúsim. Sedi. Ujovia ti pustia do slúchadiel hudbu a ty si k nej budeš spievať, dobre? Tak, ktorúže, majstre? Prosím? No, ktorúže máš najradšej. Aha, no včielku majú z našich televíznych rozprávočiek o včielke. A justo tak zaspievam ako Ujogot. Uvidíte. Tak poď. Hop.